Peter, na to, aby sme porozumeli človeku, musíme porozumieť jeho celému príbehu, kontextu, jeho minulosti, najmä skorej časti jeho života, ktorá nás všetkých nejakým spôsobom predurčuje. Nehovorím zámerne definuje, ale predurčuje. Všetci sme vo veľkej miere produktom nášho prostredia alebo nášho detstva. Rozumieť tomu, kým si sa stal a kým si dnes, si teda vyžaduje rozumieť tomu, čo tomu predchádzalo. Čo je tvoj kontext, o ktorom by ľudia mali vedieť, aby lepšie porozumeli mužovi, ktorý dnes sedí predo mnou? No, je to kombinácia DNA toho, čo človek má dané a prostredia, v ktorom vyrastá. Čiže ak budem abstrahovať nemôžem abstrahovať od DNA. Ono je to stále taká moja večná otázka, ktorú študujem a budem študovať celý život. DNA versus a teda vrodené talenty a schopnosti, ktoré sú v tebe schované v kombinácii s tým, kde si vyrastal. A dnes sa teda zamerám na to, že ten kontext, kde som vyrastal a čo ma formovalo, určite to bol šport. Môj otco hrával fotbal, moja babka hrávala fotbal, no a jedného dňa som ja začal hrávať fotbal a bolo to vo mne. To znamená, že tá túžba si vybrať práve fotbal bola už zakodovaná cez dedičnosť. A začal som ako dieťa, priviedol ma k tomu otec. No a vlastne ten fotbal formoval cieľavedomosť, formoval zvládať víťazstva, zvládať prehry. Formoval ma veľmi v intenzívnom tréningu a v ambíciách. A čo mi moja mama hovorila, práve minule mala narodeniny a mi pripomenula, že vlastne strašne bolo zaujímavé, že ja som sám vo veku 10 rokov zmenil školu. Takže si predstav, že 10-ročné dieťa dostane nápad, chodím normálne do školy, tam, jak to bývalo za sociku, kde sme bývali. A zo 4. do 5. ročníka môj otec čítaval večerník, to boli noviny v danom čase, a vo večerníku bol inzerát, že bude konkurs na športovú triedu Slovana Bratislava. A ja som si prečítal tie noviny, lebo vždy, ak to oco kupoval, tak som si to čítal aj ja. No a nikomu som nič nepovedal doma, zbalil som si veci v daný deň a išiel som na štadión bratislavského Slovana a zapojil som sa do výberového konania, to nazvem, boli tam decká, hrali sme fotbal, mali sme šprinty, nejaké testy. No a vybrali ma do športovej triedy a došiel som domov a oznámil som, že hurá, že oco, chcel som ti urobiť radosť, že bol som na výberku a idem zmeniť školu. A mama skoro padla na zadok, lebo som nikomu nič nepovedal a ja som si nepamätal túto story. Že myslím si, že do značnej miery ma formovalo to, čo som mal dané cez genetiku na šport a na fotbal. To, že som mal veľmi dobrý vzťah s otcom a chcel som mu urobiť radosť týmto, lebo som hrával za Rapid Bratislava. No a do 5. ročníka základnej školy som išiel na špeciálnu športovú školu, vtedy na Kalinčiakovej ulici a pokračoval som ako v úvodzovkách budúci profi fotbalista, aj keď to dopadlo inak potom. Takže toto je taká najsilnejšia vec podľa mňa, ktorá vyformovala moju cieľavedomosť a schopnosť tvrdo trénovať a teda tým pádom aj tvrdo pracovať. Hovoril si, že si chcel otcovi urobiť radosť. Akú podľa teba hralo toto rolu v tom, že si hral futbal? Alebo ako si ho hral, alebo ako si ho vnímal? Mňa futbal extrémne bavil. Hej? A to je to, čo sleduješ na deťoch, že šport, ktorý si spontánne sami vyberú. To bol aj môj prípad, nebolo to tak, že otec ma nútil, ale od malička jednoducho samozrejme ma viedol k tomu, ale mňa to extrémne bavilo. Ale hrávať vtedy za Rapid Bratislava nebolo také terno, ako keď si sa dostal do Slovanu. Takže on v detstve, v mladosti hrával v Slovane
ale neviedol ma vôbec k tomu, hej, že to bolo strašne zaujímavé v retrospektíve. Takže tým vyjadrením, že chcel som mu urobiť radosť, si pamätám, že ten prechod do toho Slovanu som ja ako dieťa mal, že oco sa bude tešiť, keď sa mi to podarí. A išiel som do toho a podarilo sa to. Takže čo bolo super nad rámec, čo ma on naučil, a to mi slúži celý život, že ja som prišiel z tréningu domov a išiel som trénovať na ulicu. Takže ak iní chalani hrávali fotbal 2 hodiny denne, ja som hrával 4, 6, 8 hodín, pretože to bola moja najväčšia vášeň. To bolo to, čo mi dávalo energiu a vďaka tomu som bol postupne lepšie a lepšie, lebo tréning robí majstra, klasika. Ja ešte ostanem pri tvojom detstve. Domov je pre dieťa miestom, v ktorom sa učí o emóciách, v ktorom sa rozvíja najmä po stránke citovej, duševnej a vytvára si vlastne cez rodičov vzťah k životu. Zisťuje, či svet je dobré miesto. Ako vyzeral tvoj život doma, pod vašou strechou medzi 4 stenami? Ako si spomínaš na toto obdobie a s akými myšlienkami a situáciami si sa potýkal v tom čase? No, povedzme, že od 0 do 11, 12 veľmi dobre. Hej, že ďakujem za to, aké som mal detstvo v tých prvých rokoch, až niekde, ak si pamätám, 10, 11, 12. Až po 15, v princípe tam sme mali nejaké, nazvem to, že rodinné tragédie, o ktorých rozprávať hlbšie nebudem, a završené to bolo smrťou otca. Že keď som mal 15 rokov, otco zomrel na leukémiu, čo je v princípe, zjednoduším to, rakovina krvi, a v danom čase tá možnosť to liečiť v Československu samozrejme nebola taká, aké možnosti sú dnes. Veľa ľudí sa z toho dnes dokáže dostať, ale môj otco po x mesiacoch v nemocnici to jednoducho neustále. Ja som mal vtedy 15 rokov, takže tento moment je určite kľúčový pre ďalší môj vývoj, a až v retrospektíve som si to ja prerámcoval, pretože som si naštudoval, že psychológovia hovoria, že pre jedného človeka z 10 takáto rana, strata rodiča, spôsobí celoživotný drive. Ale pre jedného z 10 a pre 9 je to trauma, z ktorej sa veľmi ťažko dostávajú. Takže pomerne skoro som začal žiť pre budúcnosť a prestal som žiť v minulosti, prestal som to lutovať a to sa volá reframing. Prerámcoval som si to, že vlastne sa mi stala najlepšia vec, aj keď je to šialené si to v hlave povedať, ale nevedel som sa tomu inak brániť. Takže to moje prerámcovanie bolo, že v 15 rokoch som sa musel začať starať o seba, pomáhať mame, pomáhať dokonca staršiemu bráchovi a veľmi silno ma to potom formovalo v tej samostatnosti a v tom, že buď sa vyhováraš celý život, čo sa ti v minulosti stalo, alebo chytíš v tom absolútny drive pre budúci život. Tak môj príbeh bol ten, že som z toho chytil celoživotný drive a nie sebalútosť. Ja by som chcel ešte ostať pri tvojom otcovi. Otec je prvým mužom, ktorého milujeme. Je to človek, ktorý formuje náš vzťah k životu. Priamo ovplyvňuje naše sebavedomie. A jeho autorita sa do nás veľmi hlboko otlačí. Otec v nás ostáva celý život. Je to niečo, čo v nás žije, kým žijeme my, podľa mňa. A ja mám tiež veľmi silný príbeh s mojím otcom. Je to možno niečo, čo nás aj v živote spojilo, alebo priviedlo k sebe. Môj otec si zobral život, keď som mal 20 niekoľko rokov a dodnes zistujem, čo všetko pre mňa znamenal, kde všade vo mne zanechal stopy a dodnes s tým pracujem. Je to super téma a naozaj, ako hovoríš ty, môže to byť aj vnímané ako dar možno, ako niečo, čo OK, nezmením to, ale môžem to vnímať ako dar, ktorý mi môže niečo do života priniesť. To je asi ten reframing, ktorý máš na mysli a môžeš si z toho niečo zobrať.
A preto sa ťa chcem opýtať ako človek, ktorý zažil niečo podobné. Ako sa tvoj otec, no najmä jeho strata, prejavili alebo prejavujú na tom, kým si dnes? Neviem, človeče. Neviem to identifikovať. Psychológovia a terapeuti povedia, že taká vec spôsobí traumu, s ktorou sa človek vysporadúva po svojom. A ja zvyknem hovoriť, že v každej rodine je niečo. Že ten život nie je jednoduchý a človek musí byť často silný, aby sa dokázal posunúť ďalej. A je zdravé sa s tým vedieť vysporiadať. Takže čo je vo mne dnes, dokonca ja si ani neviem spomenúť na akože v retrospektíve na veľa času s ním. Mám nejaké fragmenty, lebo chodil so mnou na fotbal, vozil ma do školy nejakú dobu, lebo pracoval blízko toho, kde som bol ja. A cez fotografie som si častokrát keby snažil vyskladať ten príbeh. A on bol veľmi zábavný človek, veľmi priateľský. Nemal som nejakú brutálnu výchovu, aj keď vedel ma upratať. A mal som maximálnu podporu primárne v tom športe. A čo sa týka školy, tak to si pamätám na celý život, že mi hovoril, čo dostaneš sem, to ti zostane navždy, to ti už nikto nikdy nezoberie. Čiže nebuď ako ja, blbý fotbalista. On sa strašne zle učil. Ja som videl jeho vysvedčenia, tak sme sa pobavili. A správanie tiež bol to týpek. Takže určite ako nesiem tie prvky jeho v sebe, však logicky, avšak neviem, tým, že som bol vlastne 15-ročné dieťa ešte, tak to neviem identifikovať, že ktoré tie prvky vo mne zostávajú a mám väčšinovo dobré spomienky na to úplne útle detstvo. Vnímaš aj, v čom ti mohol byť oporou a v čom ti mohol byť naopak záťažou ako otec? Ale áno, akože, jak som hovoril, že okolo toho veku 13 až 15 sme prežili ťažké veci doma a o tom rozprávať nechcem. A tam mi potenciálne aj ublížil, ale nie preto, že by chcel ublížiť. Takže boli to veci, ktoré ako dieťa som musel navnímavať v tej rodine a po svojom sa s tým vysporiadať. Súvisí to samozrejme aj s jeho chorobou. Predsa človeku, keď diagnostikujú rakovinu a začne sa s tým sám vysporadúvať, tak nemusí zvládať úplne všetky veci, ktoré život prináša. A aj môj oco s tým zápasil po svojom a to ovplyvňovalo pochopiteľne celý ten náš environment, v ktorom sme boli. Ja ťa vnímam ako veľmi drivovaného človeka. Človeka, ktorý má obrovskú chuť sa zdokonalovať, sa zlepšovať, vzdelávať sa. Máš obrovskú chuť rásť. Je to niečo, čo na tebe vidím od začiatku, poznáme sa už niekoľko rokov. Aj ma to fascinuje do istej miery. Myslím, že v niečom som v tomto podobný. A mňa zaujíma, je to niečo, čo si naozaj priamo spájaš s touto udalosťou? Že to mohlo byť práve tam spôsobené, že si nabral takýto drive? Alebo je to ešte niečím iným? Ja som presvedčený, že človek je produktom kombinácie DNA a prostredia. Že z časti ten drive môže byť vrodená charakteristika, ale taktiež dnes už viem, že ak človek zažije v detstve nejaké traumy, či väčšie alebo menšie, ovplyvňa ho v dospelosti. A práve tá snaha niečo v živote dokázať, vybudovať niečo, drivovať veci, doslova ísť až na hranu workoholizmu, vôbec nemusí byť zdravá. Ona môže byť odrazom toho detstva, toho, čo tá bytosť v dospelosti cíti, že musí robiť a ide to z nej znútra. Takže v minulosti som to bral inak, že bral som to ako vrodenú danosť
ten môj drive a cieľavedomosť, dnes skonštatujem, že určite tie veci, ktoré som prežil v detstve, ovplyvnili aj túto moju charakteristiku a sám sa s tým, poviem, vyrovnávam a študujem to a spoznávam sa hlbšie a rozmýšľam nad tým, kto vlastne som a kam idem a prečo. Že prečo mám tie ambície a prečo som svojho času chcel vybudovať celosvetovú firmu a potom som tie veci prehodnotil. Takže je to zaujímavá cesta. Spomenieš si niekedy na otca, aké by to bolo, keby tu bol teraz, ako by sa cítil, keby ťa videl, čo si dokázal, alebo ako žiješ, či by bol na teba hrdý, ako by si mu o tom rozprával. Máš toto niekedy v sebe? Hej. Mávam to tak, aj keď si zober, že odvtedy uplynulo šílene veľa času. Vlastne dnes žijem dlhšie, ako žil môj otec. Zomrel, keď mal 43 rokov. Ja mám teraz za chvíľu 52. A není to len v novembri na dušičky, ale x-krát za rok mi tá hlava zopne a rozmýšľam si nad tým, aký by môj život bol. A toto je až filozofická téma, pretože ma to priviedlo k tomu, že možno keby on bol ďalej, neboli by moje deti. Hej, je to za mňa fenomenálne, jak ten život funguje, ale môj otec hrával futbal v Rakúsku a zomrel 2 roky pred revolúciou, takže nezažil to, že môžeme cestovať do Rakúska. Ale dával som si otázku, keby bol žil po 89. je vysoká pravdepodobnosť, že ja by som nerobil tie biznisy, ktoré som robil. Je vysoká pravdepodobnosť, že on by drivoval tú rodinu. Možno by sme sa odsťahovali do Rakúska, lebo tam mal kontakty. Možno by sme robili nejaký biznis v Rakúsku s vysokou pravdepodobnosťou. A tým pádom možno by som nikdy nestretol moju manželku. A tým pádom by som nikdy nemal tieto 2 dcery, ktoré mám teraz. Takže je to šialené až na hlavu si povedať, že dobre, že sa udiali tie veci, ako sa udiali, lebo ja milujem svoje dcery a nevymenil by som ich za to. A toto je na hlavu a na emócie neskutočné. Na strane druhej mi je extrémne ľúto a častokrát na to myslím počas roku, že nezažili ho oni. Že nezažili ho ako svojho deda. To mi je ľúto. Že ono to ide hlbšie, lebo otco vždy chcel aj dceru. My sme boli 2 synovia. No a verím, že by ich zbožňoval, tie naše decká, oni jeho. Tá mladšia hráva fotbal, takže ono to išlo ďalej, to jablko. No ale that's life. Hej, že každá minca má 3 strany, lebo má ešte aj tú hranu. Takže pre mňa to znamená veľmi veľa pozitívneho a takisto má to tú odvrátenú stránku. Takže takto ten život je, takto ho žijem a tie veci si áno, niekoľkokrát do roka vlastne v sebe upratujem a som vďačný za ten život, ktorý mám teraz. Ja som veľmi rád, že môžeme mať dneska tento rozhovor. Ja mám pocit, že my sa poznáme dlhší čas, poznáme sa na veľmi blízkej úrovni ako priatelia a veľa sme sa rozprávali. Spoznal som ťa ako človeka a ako človek si podľa mňa jeden skvelý človek, ktorý má niečo výnimočné v sebe na úrovni aj srdca, aj na úrovni tej ľudskosti, čo sa mi veľmi páči. A mám pocit, že ľudia by toto nemuseli mať navnímané, alebo že to nie je niečo, čo by mohli zažiť alebo vedieť o tom z tých tvojich štandardných rozhovorov alebo z vystúpení na pódiu. Ja som veľmi túžil, alebo môjim možno cieľom je ukázať tvoju inú stránku, tú, ktorú ja poznám a ktorá stojí za to, aby ľudia videli, aby ju spoznali, pretože je veľmi hodnotná a je to časť teba, je to časť toho, čo robíš a to, kým si. A to, čo ti potom dáva tú energiu a
byť na tom pódiu, byť pred tými stovkami ľudí a inšpirovať. Inšpiruješ veľa ľudí a to nie je len tak, to niekde vzniklo. A ja som rád, že sa tam dostávame. Chcem sa ťa spýtať, v čom vnímaš tvoju najväčšiu hodnotu ako otca pre tvoje dcery? Asi 2 týždne dozadu alebo 3 týždne som bol u mami a my sa rozprávali o rôznych veciach, však jak vždy. A ona spomenula, že dcery predtým, jak išli potom po Vianociach naspäť do školy, tak nejako došla reč na mňa a obidve skonštatovali, že som láskavý. A mňa to veľmi, veľmi potešilo a prekvapilo, že ma majú tak navnímaného. No a nikdy som sa nad tým nejak hlbšie nezamýšľal. Skôr som sa pozoroval v tej roli otca. A sú chlapi, ktorí tie charakteristiky byť dobrým otcom majú ako keby automaticky, že majú to v sebe, že robia správne kroky voči tým deťom, správne rozhodnutia, správne rozhovory, správnu všímavosť. U mňa to nebolo také jednoduché. Ja som sa učil byť lepším otcom, pretože primárne som bol vždy biznis osoba. Mal som neuveriteľný drive a vytrvalosť ísť za biznisom a všetky tie ostatné veci mi unikali, až kým som teda spoznal koncept harmonie 5 oblastí alebo balance 5, ako to dnes volám. A od malička, odkedy sa narodila Emma, tá staršia dcéra, tak som ju brával so sebou, že bola súčasť budovania toho biznisu. Jazdila so mnou na semináre a samozrejme s manželkou. No a postupne som navnímaval, že nie je pre mňa jednoduché byť obyčajný otec. V dobrom slova zmysle. Nie je ľahké byť dobrý otec. A tým, že vie, že veľa študujem, tak chytil som prvú knihu Silní otcovia, silné dcery. Chytil som druhú, tretiu a jednoducho som musel prijať, keď ideš do štúdia, tak zistíš, že všetky prúsery tvojich dcer v budúcnosti si ty na vine. Takže to mi fakt pomohlo, keď som sa dozvedel od psychológov, lebo ten tlak sa len zvýšil a odtedy som začal ešte viacej rozmýšľať nad tým, čo mám robiť, čo nemám robiť. A pochopiteľne som sa snažil zmeniť k lepšiemu. A s tým súvisí mnoho vecí, ktoré školím dnes. Ako som si vymyslel pomôcku, že keď dávam kľúč do zámku domu, tak si prepínam doslova medzi generálny riaditeľ a zakladateľ firiem a switch si otec. Vchádzaš donútra ako otec, tak buď otec. Daj všímavosť tým deťom. A áno, mával som výčitky, dával som si otázky, či v budúcnosti sa mi to nevráti negatívne, že som bol veľmi veľa v práci a že vlastne najväčším testom pre mňa bude, aký vzťah bude mať s nimi dvomi. No a každý robí najlepšie, ako vie, snaží sa najlepšie, ako vie. To neznamená, že nespôsobuje prúsery tým deťom. Takže ja dnes neviem, čo som im spôsobil do budúcnosti. Robil som najlepšie, ako som vedel. Vesmír mi je svedkom, že som na sebe pracoval a išlo to až do extrémistických vecí. Veľmi dobrý môj kamarát mi poradil, že zober tie deti samostatne na dovolenku, že nepôjdete ako rodina, ale zober Emu samostatne, zober Alexandru samostatne a buď len otec a dcéra. Ja, že to je fantastický nápad, že do toho idem. A keď Ema mala 15 rokov, tak som to prvýkrát zrealizoval. No a bolo úžasné pozorovať sám seba, že sedíš v lietadle s vlastnou dcérou, miluješ ju nadovšetko a tvoj mozog dáva otázku, že čo sa jej mám opýtať, aby som interagoval, aby som ju zaujal, aby bola menej na smartfóne a viacej so mnou. Takže tak, jak 100 000 a milióny otcov som si dával a stále si dávam tú otázku, že v čom to je byť dobrý otec. No a zjednoduším si to. Vždy som sa snažil byť vzorom pre ne. Byť vzorom slušnosti, pracovitosti, športu, názorov. Snažil som sa ich formovať a budúcnosť ukáže.
Budúcnosť ukáže, mám s nimi dnes fantastický vzťah, som za to vďačný a určite som robil kopec vecí dobrých a určite niekde by oni vedeli identifikovať veci, ktoré ich na mne hnevali. That's life. Ja si myslím, že to, že s nimi máš taký vzťah, aký máš a o akom rozprávaš, je v podstate vizitkou a celkom dobrou toho, čo si dosiahol a toho, čo si s nimi zažil. Ja mám tiež dceru, Naomi, takže ja si myslím a stotožujem sa s tebou, že my ako otcovia zažívame veľa vecí podobných. Je to obrovská výzva. Ja osobne sa veľmi veľa učím o sebe pri nej, pretože ma pozoruje človek, ktorý je nový človek a pýta sa ma otázky, ktoré sú pre mňa veľmi zaujímavé a veľmi ma preverujú tie otázky a veľmi opatrný som samozrejme, ako s nimi nakladám, ako jej odpovedám, pretože to definuje potom jej predstavu o živote alebo jej vnímanie. Viem, že ma spoznáva tiež ako človeka, ako moja dcéra, takže podľa mňa je to skvelé, že my ako ľudia, ako otcovia rastieme pri vlastných deťoch spolu s nimi, alebo vďaka ním dokonca. Tak si to ja častokrát interpretujem a som za to vďačný. A tam chcem smerovať aj moju ďalšiu otázku. Čo si myslíš, že si sa ty od tvojich dcer naučil, alebo sa od nich učíš? Pre mňa sú oni najväčšou životnou motiváciou. Že v ťažkých chvíľach, ktoré mám za sebou, tak to, že máme ich dve a vlastne stále ako rodič, ako otec ich mám tendenciu ochraňovať a chceť pre nich to najlepšie, tak to je veľmi, veľmi silný nástroj na riešenie čohokoľvek, čo mňa čaká. Takže tým, že vôbec sú, tak mi neuveriteľne pomáhajú v tom mojom, v tých veciach, ktoré potrebujem v živote zvládať. No a čo mne oni dávajú, ty vole, dávaš ťažké veci, tú lásku, to, že cítiš z nich, že to funguje a čo sa od nich učím, oni sú obidve fascinujúco rozdielne, aj keď biologicky, však každé dieťa tých istých rodičov je 50-50. Na 50% sú rovnaké a na 50% sú rozdielne. A tá rozdielnosť ma fascinuje. Sledovať ich, pozerať, ako riešia svoje životné situácie, pozerať, ako komunikujú a pozerať, ako vyrastajú, ako sa menia z tých dievčat na ženy. Je to úžasné. Je to vlastne najväčšie šťastie podľa mňa mať možnosť byť s deťmi blízko a budovať ten vzťah. Takže presnú identifikáciu, že čo ma naučili, neviem spontánne povedať. A skôr je to taký ten niekedy mikrovplyv, niekedy konkrétny dialog, ktorý napríklad mávam s Emou, s tou staršou, lebo tá končí psychológiu, takže nás spája spoločný záujem. Ja hovorím, že som psychológ amatér a ona bude psychológ profi. No a keď sledujem jej algoritmy uvažovania, tak častokrát skonštatujem, že má dobrý pohľad na danú vec a zmení môj pohľad na nejakú vec. A tiež ma baví komunikovať nie ako nadradený, podradený, že snažím sa to vnímať tak, že už je dospelá žena a komunikujeme na úrovni v zmysle rovnocennosti, ale tak či tak ma navždy budú fascinovať ženy a porozumenie im, keďže mám doma 3 a ešte, že máme psa, nie fenu, lebo neviem, jak by som dopadol, ale ďalšie také, čo mi dávajú, je tá ženská energia, že niekedy to nevieš uchopiť jednoducho, jak tie mysle fungujú a však je to na poriadku. Čo si myslíš, že sa tvoje dcery od teba nemali možnosť naučiť, pretože to ich otec nevedel alebo nevie? Neviem. Že ono
Tá dynamika v tej rodine je tvorená tým, čo som povedal na začiatku, že každý z nás má nejakú DNA, tá nás prepája, lebo sme z tej istej krvi. A potom je ten environment, to prostredie, ktoré vytvorí tá rodina. A mohol som tam dať len to, čo bolo vo mne. Takže to, čo vo mne nebolo, to som tam nevedel priniesť a oni si to nevedeli odniesť. Ale nikdy som v tomto nejakom kontexte nad tým neuvažoval, čiže neviem reagovať na prvú. Ty si sa už v minulých rozhovoroch a celkovo otvorene sa vyjadruješ k tomu, že si liečený workoholik. Tak sa k sebe zvykneš niekedy vzťahovať. Workoholizmus sa radí medzi závislosti, no v porovnaní s inými závislosťami, takými možno viac, ktoré viac rezonujú v spoločnosti, mám pocit, že nie je až tak, nepodlieha až takej spoločenskej stigme. A mám pocit, že je takým nejakým spoločenským alebo kultúrnym fenoménom dnes, a možno nielen dnes, ale už nejaký čas, že sa obetujeme v prospech úspechu. Ako spoločnosť vzhliadame k ľuďom, ktorí majú veľmi silnú tú vnútornú šípku smerom dopredu, ktorí majú obrovský drive a glorifikujeme doslova až ľudí, ktorí sú enormne zaneprázdnení, ktorí podávajú obrovské výkony, často aj na úkor iných životných oblastí, to, čo si vlastne ty tak navnímala, o čom rád rozprávaš, ale napriek tomu ich veľmi obdivujeme. A to, že sú workoholici, im častokrát aj odpúšťame, alebo dokonca niekedy to vnímame ako kladnú stránku. Chcel by som, aby si rozprával o tom, prečo podľa teba si podľahol práve tomuto typu závislosti. S čím si to spájaš? No ja si dnes myslím, že tá odpoveď bude v detstve, v tých 2-3 rokoch, kedy som musel ako dieťa sa vyrovnávať s určitými vecami a ako dieťa som si aj myslel, že som sa s nimi vyrovnal, avšak ako dospelý som potreboval v sebe ten drive a tých 16 hodín denne práce alebo extrémny fokus a extrémne nastavenie na biznis. A čo teda v retrospektíve som vyhodnotil ako nie úplne OK, lebo v rámci svojho života vlastne si závislý na tej práci, keď si to neuvedomuješ a robíš to s nejakým vnútorným motorom. A veľmi pekne si to pomenoval, tak to dnes vnímam aj ja, že tá spoločnosť to neberie tak tragicky, ako tí najbližší ľudia, ktorí žijú s tým človekom. A aj v tom si myslím, že som veľmi skoro vďaka seminárom nabehol na tú líniu zatiahnutia ručnej brzdy a balansovania svojho života. Takže dnes už ti poviem, že áno, stále robím nadpriemerne veľa, ale nepovažujem sa za workoholika a mám to upratané a to už je viac jak 10 rokov, čo práve myšlienka harmonizovania toho životného flow, to nazvem, mi to upratala. A niekto na to dojde počas života, niekto na to nedojde nikdy a vôbec. A tak si myslím, že ale stále to môže byť kombinácia tej vrodenej danosti chcieť uspieť v živote a mať tie väčšie ciele a ambície. A to, odkedy sa poznám, som mal. A to som bol ešte dieťa, to znamená, nesúviselo to vôbec s tým, čo definujeme pod workoholizmom. Bolo to to, že ak som hral fotbal, tak som hral teda fotbal a bol som v tom ponorený absolútne. Že tým som bol známy v svojom okolí, aj na ulici, medzi kamarátmi. Ja som bol schopný prísť po tréningu po 2 hodinách a hral som, kým sa zotmelo, ďalšie 4-5 hodín s malou loptičkou na ulici fotbal a bolo to krásne obdobie a dávalo mi to energiu, nebralo mi to energiu a samozrejme, že nikto to neriešil, lebo dnes nám vadí, že sú deti na smartfónoch a právom, ale tým, že malo to decko pohyb a bolo na vzduchu, tak ma v tom podporovali všetci. No a v práci určite tá cieľavedomosť zo športu sa preniesla tam a tým uprataním to dnes vnímam ako dobrú skúsenosť, ktorú mám a som presvedčený, že mega výnimočné výkony sa nedajú dosiahnuť pri normálnom nasadení. Takže tie dve veci ako keby sú úplne logické. Povieme o ultrašportovcovi, že je workoholik.
v tom kontexte asi nie. Obdivujeme jeho výkony, vyhráva na majstrovstvách sveta, vyhráva na olympiáde, ale on podriadi absolútne svoj život v určitej línii rokov tomu, že chce dosiahnuť v tom športe. A tiež by bola zaujímavá otázka, a prečo a na čo. Keď si zoberieme, že my sme súčasť prírody a sme cicavce, tak málo ktoré zvieratá potrebujú súťažiť a myslím, že nemajú ani olympiádu, ani majstrovstva sveta. Prečo my potrebujeme medzi sebou súťažiť? Prečo potrebuje byť niekto majster sveta? Že svojím spôsobom to je absolútne zbytočné. Si zoberieme ľudský život, kto bude riešiť za 150 rokov, kto bol pred 150 rokmi majster sveta. Nikto. Absolútne. No ale počas životov sa vyvíjame a každý cíti nejaký ten, jak si to nazval, tá vnútorná šípka a ten drive je podľa mňa kombinácia vrodených vecí, nejakých traum, ktoré človek prežije, lebo však psychológovia na to došli. A tak to bolo aj u mňa. Som rád, že to obdobie mám za sebou, že som dokázal identifikovať, čo je riešenie toho. Tak či tak aj dnes pre moje ambície v biznise určite robím viac, ako je priemer. Na 100%. Ale nepovažujem sa už za workoholika. A čo sa zmenilo, keď sa za ňu už nepovažuješ? Čo sa zmenilo v tebe, alebo ako si zmenil vnímanie? Mal som to šťastie paradoxne, keď to tak skonštatujem, že som zažil aj mega neúspech. To znamená, v jednej línii firiem som pomáhal 20 rokov niečo budovať, ale na konci to skrachovalo. Veľakrát som kvôli tomu nebol so svojimi deťmi, nebol som s rodinou. A išiel som po biznise a na konci z toho nemáš nič, len problémy, ktoré musíš riešiť. Takže ono je perfektné to, že počas života by človek mal rozmýšľať nad svojou životnou filozofiou. A ja som šťastný, že som mal tu možnosť navnímať otázku, ktorú mi dal Jürgen Heller, a nielen mne, ale účastníkom seminára v Linci pred 20 rokmi, kedy sa pýtal, čo je to vlastne úspech. No ja vtedy som prišiel na mojom novom Jaguári a mal som firmu, myslel som si, aký som King Kong. No ale on ďalej rozvíjal tú myšlienku, že je úspech to, že zarobíš peniaze a si workoholik. No, tak pre veľa ľudí áno, lebo to je to, čo tak pociťujú. Ale mňa veľmi zasiahla tá teória, že vlastne to nie je úspech. Že úspech je dokázať žiť plnohodnotný život vo viacerých oblastiach, ktoré ťa bavia, ktoré ti dávajú zmysel, ktoré ťa celkovo naplňajú a nie len tá jedna línia, idem zarábať peniaze. Ale to už by sme išli až do filozofických otázok, jak sa zmenila spoločnosť, keď si zoberieš, aké hodnoty a čo bolo dôležité v Československu a za socializmu a ako žijeme dnes v liberálnej demokracii alebo v tom, čo nazývame trhový kapitalizmus. Jak je to celé zvrátené, že vlastne považujeme ekonomický úspech za absolútnu prioritu v hodnotení druhých ľudí a že keď niekto má peniaze, tak rovno máme pocit, že má vyššie IQ a rozumie všetkému lepšie. Takže mne dáva dnes zmysel ten balans, dosahovanie to, čo v prírode sa volá ekvilibrium, že jednoducho nie je to o peniazoch nie je to len o vybudovaní veľkého úspechu a taktiež to ale nemusí byť len o tom, že som dobrý otec a to je celá rola, ktorú som zvládol v živote, aj keď to má svoju obrovskú hodnotu. Takže každý nech si nájde tú svoju cestu. Tá moja cesta sa dnes volá Balance 5. Mám 5 oblastí, ktoré v živote ma bavia a naplňajú a tie na ročnej báze harmonizujem. Takže pracujem na konkrétnych veciach a konkrétnych líniách a cítim sa úspešný, keď zvládam aj rodinu, zvládam aj športovať, zvládam aj biznis a tomu tak nebolo v minulosti. A taktiež ale viem, že tým pádom nedosiahnem až také extrémy v tých jednotlivých oblastiach, lebo deň má len 24 hodín. Ale som s tým OK. Mám to parametrizované a idem si po veciach tak, ako mi dnes dávajú zmysel. Pred 20 rokmi by som ti to nevedel takto definovať a identifikovať. Tá priorita bola biznis a peniaze. Dnes to vnímam inak. Zmenil som sa. Je pre teba ťažké nepracovať?
Ty dávaš chytáky, kámo. Je pre mňa ťažké nič nerobiť, lebo ja milujem knihy a v princípe keď mám akýkoľvek voľný čas, tak si ho kradnem pre tie knihy a tým pádom je pre mňa ľahšie nepracovať ako v minulosti, ale je pre mňa ťažké nerobiť nič. To sa snažím robiť pri krátkych meditáciách, ktoré sa snažím dodržiavať a pri hodinovej joge, aj keď to uniká tá hlava. Ale mne práca nevadí. Hej, to je to, že mňa tá práca a sebarealizácia naplňa. Takže kedysi bolo pre mňa ťažké nepracovať, dnes je pre mňa ťažšie naozaj, že nič nerobiť. Že byť tu a teraz a len byť. To zatiaľ trénujem. Stále nejakú činnosť si tam musím šupnúť. Ale je to spôsobené aj tým, že mňa baví strašne veľa vecí. Hej, že ten život je vo finále krátky, aj keď to je tiež relatívne, ale chceš zažívať tie veci. Dnešná možnosť, ten prebytok informácií, to, čo sa na nás stále valí, tak stále nám dáva nejaké inputy a podnety. Dobrá otázka. A nemám problém nerobiť. Ja si myslím, že to, čo si teraz zdieľal, že je pre teba ťažké nič nerobiť, ako hovoríš aj ty, je to výsledkom možno aj doby, v ktorej žijeme. Stále viac sa hovorí o zvládaní tejto doby. Neustále pribúdajú nové pohľady na to, čo to je byť dneska produktívny, na zachovanie si vnútorného pokoja. Veľa sa hovorí o ranných rituáloch, každý má na to nejaký koncept. Je podľa mňa čoraz ťažšie si udržať koncentráciu, udržať rovnováhu, ako by tá doba bola proti nám nejakým spôsobom. Rozptýlenie a zachovanie si seba samého ako človeka a byť v kontakte sám so sebou, pretože to ťažké nič nerobenie súvisí práve s tým, že sme tak strašne stimulovaní, až prestimulovaní, že máme stále menej kontaktu podľa mňa aj s prírodou, aj sami so sebou, sme menej prítomní celkovo. A ja si myslím, že to, čo sme niekedy nazývali ako time management, tak nejako plynule prešlo do riadenia vlastnej mysle alebo manažovania vlastnej mysle a že je o to dôležitejšie dneska pracovať s vlastnou energiou a riadiť svoju myseľ ako len čas. A mňa veľmi zaujíma, ako riadiš ty sám seba, ale aj v tom myšlienkovom priestore. A tú otázku by som možno aj rozvinul, ako vyzerá tvoj bežný deň, ako podrobne si ho plánuješ. Máš nejaké izolované časti, ktoré sú prísne strážené, kde nepustíš istý typ myšlienok? Je niečo, čo robíš len pri behu? Je niečo, nad čím rozmýšľaš len v saune? Je niečo, čo máš nejakú časť dňa alebo nejaký rituál, kedy sa rozhoduješ pre veci, kedy robíš väčšie rozhodnutia? Máš na toto nejaký tvoj vnútorný systém? Viac oblastí si otvoril. Pôjdem tak nejak pocitovo to porozdeľovať a zodpovedávať. A začnem trošku z inej strany, z takého môjho filozofického pohľadu na život, pretože áno, dnes žijeme dobu vďaka sociálnym médiám a tomu, že sú informácie dostupné 24/7 a tak strašne veľa ľudí sa do toho zapája a chce radiť a ovplyvňovať tých druhých a podeliť sa o tú svoju cestu. No a to je, zober si, že koľko tých prístupov ľudstvo vymyslelo už za históriu, že čo je to vlastne šťastný život. A mne sa páčilo, keď vraj Japonci skonštatovali, že vy ostatní, že kto vám povedal, že v živote máte byť šťastní. To je strašne silná myšlienka, pretože ak si pripustíme, že však vlastne o to nejde, môžeme sa prestať trápiť, že pociťujem frustráciu. No tak pociťujem frustráciu a čo? Nemám byť každý deň vysmiatý na lečo a ruka hore a všetko zvládať a byť silný a so všetkým sa vyrovnať. Čo vám šíbe ľudia? Však to sa nedá, my nejsme stroje.
Na strane druhej, kedysi som chcel ísť do kláštora, keď som robil svoj prvý veľký biznis po 10 rokoch podnikania a firma dosiahla obrat 1 miliardu slovenských korún. Chcel som si oddychnúť a hľadal som reálne kláštor niekde v Japonsku alebo v Tibete, že sa tam zavrem teraz a budem rozímať a napojím sa na vesmír a whatever. A bol som konfrontovaný tým v mojej hlave, že ale počkať, že tá mníšska cesta, napríklad ten človek, ktorého, lebo dnes si všimni, tí ľudia, ktorí sú zaneprázdnení, obdivujú tých, ktorí teda zaneprázdnení nie sú. A myslia si, že to im prinesie viacej šťastia. Niekedy mám pocit, že vidíme mnícha v ruchu a hovoríme si, aký je on šťastný, lebo on sa napojil na seba, na vesmír, má na seba čas. A ja k tomu poviem, a není on egoista? Nie je ten jeho prístup brutálne egoistický voči celému svetu, že sa uzavre sám do seba, do kláštora a možno má nejaké danosti, ktoré by pomohli celému svetu. Možno by dokázal niečo vymyslieť, čo by vyliečilo nejaký problém, ale on hovorí, že tá správna cesta je ísť do seba a žiť sám so sebou. Ja s tým nesúhlasím. Ja si myslím, že ľudia na planéte by mali spolupracovať a že každý má v sebe niečo, čím by mohol prispieť ostatným. A teda uzavrieť sa len do seba a zavrieť sa pred ostatnými a žiť si ten svoj život, že áno, ja som šťastný. A koho to zaujíma, že ty si šťastný? Tu žije ďalších 8 miliard ľudí, kde väčšina z nich je rozšľahaná nejakým spôsobom od ekonomických problémov po riešenie traum, po každé druhé manželstvo rozvedené. Je tu toľko problémov na svete, že podľa mňa sa nemôže každý schovať do seba. Nemôže sa každý uzavrieť. Nemôže každý zriešiť len sám seba. Možno by ľudia našli viacej šťastia v tom, že by sa prestali zaoberať sami sebou. Že by prestali si myslieť, že oni sú tí najdôležitejší na planéte a ich osobné šťastie. Vždy nájdeš niekoho, kto je ešte viac nešťastný, ak si ty sám. Kto dostal oveľa väčšiu ranu, ako si dostal ty, tak mu choď pomôcť, choď ho povzbudiť. A pomôže to aj tebe. Takže týmto som bol konfrontovaný v hlave aj ja na tej mojej ceste, že čo je to vlastne tá správna filozofia, kedy budem šťastný. A dnes by som to aj definoval, že a mám za sebou aj to, že peniaze neurobia človeka šťastným. Že to šťastie ide znútra von a nie je zvonka dnu. Peniaze ti pomôžu k spokojnosti. Áno, keď máš peniaze, dokážeš veci lepšie riešiť. Ale zvyknem konštatovať, keď si v depresii a kúpiš si Ferrari, tak budeš v depresii vo Ferrari. Akorát budeš minus 200 000 eur ešte na účte. Takže tá vonkajšia vec krátkodobo pomôže, ale ak má človek nejaký svoj vnútorný problém, nevyrieši ho vonkajšími nástrojmi. To je aspoň moja skúsenosť. Čiže to stráženie si hlavy a mysle bol u mňa vývoj, filozofovanie, čítanie kníh, pozorovanie druhých ľudí, ktorých som obdivoval, ako ľahkosťou žijú svoj život. Ale dnes som zistil, že každý má niečo. Že ľudia to nepovedia. Že aj rodina, ktorá na Instagrame vyzerá dokonale, má vnútri svoje problémy a za 3 roky sú od seba. Že jednoducho ten život stále niečo prináša. My hovoríme s manželkou takú vetičku, furt nieco. Jednoducho, keď vyriešiš jednu vec, život ti prinesie inú. A toto mi ma extrémne pomohlo, že Peter, vždy bude niečo. A preto musíš byť vnútri silný, lebo vždy bude niečo zvonku. A čím budeš silnejší vnútri, tým lepšie budeš zvládať čokoľvek, čo príde. No a na školení hovorím, lepšie je byť pripravený, ako byť prekvapený. A tým ti aj odpovedám na to, ako dnes fungujem. V princípe aj tie najťažšie veci, ktoré som zvládol a zvládam vďaka tej príprave dlhé roky dozadu, kedy som pracoval najmä na svojom vnútri. Ako vnútri, tak aj vonku. Keď je hlava blbá, trpí celé telo. Takže ja som veľmi silno pracoval a pracujem stále na tom, že najprv je myšlienka, potom je čin. Takže keď upraceš myšlienky, upraceš svoje činy. A fascinuje ma tá celá teória pozitívnej psychológie a motivácie človeka a nastavenia svojej mysle. Kopec vecí sú tam hlúposti, ktoré rozprávajú motivační speakery. Ale nemyslím to v zlom. Dôležité je, čomu ty v hlave a v mysli uveríš a ako si strážiš svoj vlastný vnútorný hlas. A to je to, na čom pracujem dnes a denne. Takže mám svoje rituály,
A aby som mal, ja to volám, že pozitívny stereotyp, ktorý mi dáva určitý kľud, ktorý mi umožňuje zvládať tie vonkajšie veci, ktoré prichádzajú. Takže taktiež ale zvyknem skonštatovať, že v čase najväčšieho ekonomického úspechu v histórii, ktorý som mal, som nedodržoval nič z toho. Ani som neotužoval, ani som nemeditoval, ani som nechodil na jogu. Jednoducho som makal od rana do večera a urobil som firmu, ktorá mala obrat miliardu. Čiže aj dnes, keď ľudia navnímavajú už mega úspešných ľudí, ktorí hovoria a meditácia a do seba a nájdi si čas, to všetko krásne znie. Ale keby sme sa ich opýtali, kámo, počkaj, ale v čase, keď si išiel jak raketa za tvojim ekonomickým úspechom, jaký si mal režim? Ja som presvedčený, že väčšina povie, nemal som režim, lebo som nič nestíhal, lebo som musel mikromanažovať, lebo som musel na tom makať. Takže to ukludnenie mysle vlastne ukludní aj tvoj vonkajší svet. Zníženie tých ambícií, že nechcem vybudovať svetovú firmu. Ukludní tvoj vonkajší svet. Takže to stráženie dnes u mňa ide cez tú teóriu 5 oblastí, kedy si uvedomujem, to je moja cesta, strážiť si aj zdravie, strážiť si vzťahy, strážiť si veci, ktoré mám rád, ktoré chcem robiť, strážiť si čas so svojou rodinou, so svojimi priateľmi a to ťa spomalí v tom dobrom slova zmysle. Keď si sa pýtal na ten režim, po rokoch som si vypracoval režim, ktorý mi extrémne dnes vyhovuje v mojom veku. Nehovorím, že to je pre každého, ale snažím sa pondelok, streda yoga, útorok, štvrtok fitko, piatok, sobota beh a nedeľa voľno. A vlastne ten 7-dňový cyklus si strážim, k tomu ranná meditácia. Mám rád tzv. TM meditáciu, transcendentálna meditácia, čo používali aj Beatlesáci, ale je to dobre zamarketované, ale princíp je veľmi jednoduchý a mnoho ľudí to používa bez toho, že by tam dávali nejakú nálepku. Ale to mi pomáha čistiť sa zvnútra, no až po hľadanie kľudu, to znamená vedome si do kalendára, a to je moja najväčšia výzva, na tom pracujem práve teraz v tomto období a pre rok 2024, že si v kalendári vytváram sloty času, ktoré som si nazval strategic time sám so sebou a snažím sa si ten čas pre seba uchmatnúť a byť sám so sebou. Taktiež beh mi extrémne pomáha, lebo chodím vám veľa behávať do lesa, vždy keď sa dá. Tá energia lesa je veľmi silná. Zvyknem niekedy aj s kamarátmi zbehať, ale takisto mám rád, že behám sám so sebou. Vyberem si nejakú témičku, ktorú si v tej hlave premielam a rozmýšľam nad ňou. Tam často robím aj zásadné rozhodnutia, lebo máš kľud, ten rytmus behu ťa dostáva do určitého flow. Ešte radšej mám chôdzu iba, kedy mi to umožňuje ešte lepšie rozmýšľať. Takže je to kombinácia týchto vecí, nech nejdem príliš hlboko a príliš dlho. Takto nejak to mám dnes upratané. Aký je tvoj vzťah k samote? Aké to je pre teba byť sám? A čo vtedy prežívaš? Nevedel som byť sám roky. Spozoroval som to tým, že som sa vybral niekde sám a už som hneď niekomu volal, že čo robí a kde je a či sa nepripojí. Takže som sa musel zbadať v tom, že neviem byť sám. Na strane druhej som veľa biznisu robil aj v zahraničí a tam som lietaval sám a bol som sám so sebou, ale vždy, keď som prišiel do tej destinácie, tam už ma čakali moji spolupracovníci a už som zase nebol sám. A dnes práve vyhľadávam tú samotu, vyhľadávam viac času a nedávno som mal veľký úspech, že 2 dni som bol úplne sám a nemal som s tým problém. Takže cítim aj ja nejaký posun. Myslím si, že samota v živote človeka je dôležitá. Na strane druhej úplná opustenosť a samota je zdraviu nebezpečná. Takže snažím sa v rámci toho režimu si vyčleniť viac času pre seba a byť sám so sebou, so svojimi myšlienkami a v takom seba uvedomovaní si, alebo len takom byti. A preto sa aj výrazne odlišuje
byť sám a byť osamelý. To sú vlastne dva rôzne pojmy, Áno, ktoré sú niekedy ľudia zvyknú aj pliesť, alebo ich zlievajú do jedného. Cítiš sa niekedy osamelý? Vôbec. Absolútne. Viem, čo myslíš, mám to precítené a mám úžasný život, mám množstvo fantastických ľudí okolo seba a som rád aj s nimi, som rád sám, ako bola to ale cesta, hej, že do tohto stavu vnútorného pokoja som sa dostal rokmi práce na sebe. Aké je to podľa teba byť v intimnom vzťahu s tebou? A ja to rozviniem a poviem to aj z môjho pohľadu. Ja sa vo vzťahu s mojou ženou Zuzkou nesmierne veľa učím a mám pocit, že na vzťahoch je to krásne, a najmä týchto partnerských vzťahoch, že nás posúvajú dopredu. Aj sa hovorí, že tak ako si ty hovoril, že kto povedal, že máme byť šťastní v živote, tak takisto mám navnímané tú perspektívu, že ani vzťahy, medziľudské vzťahy nás nemajú robiť šťastnými, skôr vedomými. Ale myslím si, že je to úžasné v tom, že nikto z nás nepozná tie svoje blind spots, tie svoje slepé miesta. A keď máme pri sebe človeka, ktorý nás miluje, ktorý nás príjma, ale zároveň challengeuje, obzvlášť žena, tak je to spôsob, ako neskutočne rásť, podľa mňa. A ja už napríklad dnes viem, aj vďaka mojej žene, že nie je úplne ľahké, alebo nie je tak ľahké žiť so mnou, ako som si niekedy myslel. A najmä s ľuďmi, alebo že nie je ľahké byť pri ľuďoch, ktorí majú ten silný drive, tú silnú vnútornú šípku, ktorí sú zásadoví, ktorí sú štrukturovaní, ktorí sú vyžadujúci, prísni na seba a tým pádom aj prísni na svoje okolie. A moja Zuzka to niekedy označila dokonca aj ako tlak, ktorý cítila z mojej strany, že vlastne nejaký typ perfekcionizmu, ktorý ja mám v sebe a že to je v mojej energii a že to žiari okolo mňa a že to nie je vždy príjemné, pretože nie každý je taký a nie každý to tak vníma. A preto ma veľmi zaujíma, ako sa toto prejavuje v tvojom životnom projekte, v tvojich najhlbších vzťahoch a aké je to podľa teba byť v tvojej prítomnosti napríklad pre tvoju ženu Evku. Ja, pekne si to popísal celé. Za mňa je manželstvo, teda vzťah so ženou, akože najťažší projekt života. A štatistika o tom hovorí, že každý druhý projekt tohto typu zlyha. V tej, nazvime to, kapitalistickej spoločnosti, že vraj štatistika je, že každé druhé manželstvo je rozvedené. A pre mňa bolo zásadné pochopiť, čo sa viem naučiť od mojej manželky. Na začiatku ten vzťah so mnou a dokázať žiť so mnou, za to by mala dostať medaily, lebo ja som bol úplný kreten. Akože to si nevieš ani predstaviť, aký človek som bol a aké ťažké bolo so mnou vychádzať, vrátane mojej introvercie a urážania sa a áno, workoholizmu a všetky tieto veci. Takže ten vonkajší pohľad z toho externého prostredia bol pozitívny na mňa, aký som úžasný, neviem aký, ale keby si sa opýtal jej v danom čase, tak nebola šťastná. Aj keď dotkol si sa jednej veci, takže sa dotknem jej aj ja. Myslím si, že dovolím si zafilozofovať nad ženami, že niekedy tie ich iracionálne očakávania o tom, ako by život mal vyzerať, ich dovedú k frustrácii. Pretože očakávať, že chlap má spraviť ženu šťastnou, alebo opačne, je iracionálne očakávanie. Každý zodpovedá sám za seba a má upratať sám seba a ten druhý je len prvok, ktorý môže pomôcť alebo ublížiť podľa toho, jak sa človek tomu postaví. Čiže moja predstava vždy bola taká, že budem mať usporiadaný dlhodobý vzťah. Rodina je pre mňa dôležitá. Vysníval som si to, ako to má byť. Avšak keby som sa nebol zmenil, neviem, či by sme to boli ustáli. Takže som vďačný za tie lekcie, ktoré som dostával, ktoré mi zmačkínali tie moje ego-gombíky chlapské a toho veľmi úspešného chlapa. A pritom doma som cítil, že
není úplne zdieľaný tento názor. Čiže to intimné spolužitie so mnou v zmysle toho vzťahu, jak si to popísal, nebolo jednoduché a myslím si, že stále nie je jednoduché. A z tohto pohľadu si myslím, že je aj iracionálne očakávať, že keď stretneš človeka, ktorý je v niečom nadpriemerne úspešný v akejkoľvek ľudskej činnosti, že je normálny. Takže ja si myslím, že človek, ktorý dokáže drajovať firmu a očakávame od neho, že on bude príkladný otec a manžel, tak mu nakladáme neuveriteľne veľa na jeho plecia. A niekedy sa tie charakteristiky vlastne vylučujú, že tým, že dokáže byť extrémista v tom biznise a urobiť veľkú firmu alebo nejaký veľký projekt alebo športovec, že zase mu unikajú nejaké veci doma. Mám rád vetu, kde je dané, tam je vzané. Takže mne bolo dané v tých jedných oblastiach a v tých druhých som sa musel zlepšiť. Takže vďaka Evine, manželvočke mojej, som dostával lekcie, ktoré ma budovali a naučila ma veľmi veľa takých, ja poviem, že až normálnych ľudských vecí, ktoré mne v tej rodine unikali. A verím, že by skonštatovala, že som sa zmenil za tie roky k lepšiemu. Takisto ona dokázala pracovať na tom vzťahu a sme hodne dlho už spolu a poviem, že tým, že som si dal k tomu v úvodzovkách, že vlastne moje manželstvo je môj ďalší projekt a dôležitý projekt, na ktorom musím pracovať, tak som sa snažil podľa toho aj správať a budovať to. A ešte jednu vec, čo nechápem, kto kedy vymyslel vetu, že protiklady sa priťahujú. Podľa mňa vo vzťahu sa treba doplňať. A tie protiklady sa doplňajú, ale keď jednoducho by moja partnerka bola úplne odlišná ako ja, tak jak by sme mohli spolu dlhodobo fungovať. A ono, toto je zaujímavá téma, neviem až kam chceš zájsť, ale ja už som sa zaoberal výberom manželov pre deti, teda pre dcéry, tým, jak funguje naša spoločnosť, tým, jak to funguje v Indii, jak to funguje inde na svete, že pokladám to za veľmi, veľmi náročné budovať vzťah. Chce to z obidvoch strán, aby ľudia na tom chceli pracovať a teda uzavriem to tým, že vždy je možné z toho zdúbkať, ale u mňa to bolo vždy, že akýkoľvek challenge som cítil, tak som si povedal, vždy môžem z toho utiec, ale to nie som ja. Ja som ten, kto chce bojovať o tie veci, aby vyhral, aby boli lepšie. A tak som sa snažil v tom vzťahu viac navnímavať ten ženský princíp a snažím sa lepšie komunikovať, ale stále mám veľké výzvy pred sebou. Tak toto nejak uzavriem. Hovoril si, že teda si sa správal spôsobom, na ktorý nie si obzvlášť hrdý v minulosti a že si bol taký a taký. Je to stále ešte v tebe? Len to vieš lepšie ovládať, lepšie potláčať, transformovať? Alebo to úplne zmizlo? Lebo ja si myslím, že tie impulzy, to ako máme nastavené náš nervový systém, naše predstavy o živote, čo nás triggeruje, čo sú tie spúšťače pre mužov zo strany žien a podobne. Áno, učíme sa, zlepšujeme sa, ale do akej miery sú veci stále ešte v tebe a vidíš ich tam, pozoruješ ich, len na ne nereaguješ, alebo dokážeš ich nechať plávať. Otázka, do akej miery sa človek dokáže naozaj veľmi silno vnútorne zmeniť a do akej miery je to zdravé. A v tomto zase otvárame takú zaujímavú komnatu, kde vôbec dokázať fungovať vo vzťahu s druhým človekom. Zober si, že vlastne môj brácho povedal raz myšlienku, čo som si zapamätal navždy, že tvoja manželka je najbližší cudzí človek. Že áno, vlastne to je cudzí človek. Takže pravdepodobnosť toho spolužitia, harmonického spolužitia je štatisticky menšia ako to, že bude nejaký prúser. Takže vlastne my hovoríme o tom, že rozhodneme sa dobrovoľne žiť s cudzým človekom a potom povieme, ale ja nebudem robiť kompromisy, ja zostanem taký, aký som. Ja už som raz taký. Mne to neskutočne stlača gombík, lebo potom hovorím, a jak chceš mať ten vzťah lepší,
keď jednoducho nie si ochotný pracovať na veciach, ktoré naštvú toho druhého človeka, alebo ktoré sa mu nepáčia na tebe. Takže jasné, že vo mne zostávajú tie staré programy, ktoré sú mi dané, či už DNA alebo detstvom, avšak tie, ktoré mi vo vzťahu nepomáhali, tak tie som potlačil. A bol som ochotný sa zmeniť a bol som ochotný prehodnotiť svoj postoj. A boli to mikroveci, ako keď niečo odo mňa ona chcela, tak videla, že mi to robí ťažobu, že jednoducho prepnúť z toho môjho mozgu podnikateľa na to, že poď teraz niečo doma pomôcť a poď venuj tomuto pozornosť, tak na mojej neverbalite to bolo cítiť a ja som to vedel, ale nechcel som to zmeniť, lebo to som bol ja. Ale vytváralo to pnutie, takže som presvedčený, že dnes tie základné programy, ktoré sú ti dané a sú hlboko v tebe vložené, tam stále sú, avšak na vedomej úrovni časť tých vecí, ktoré nepomáhali a nepomáhajú vo vzťahu, som vedome potlačil a rozhodol som sa byť iný. A mne toto dáva zmysel. Že nedáva mi zmysel hovoriť ľuďom, zostaň taký, aký si a ten život sa ti nejak prispôsobí a mne to vôbec nedáva zmysel, vôbec ani ako teória, veď predsa ak na sebe človek nepracuje a nesnaží sa byť lepší, tak ako môže očakávať, že sa mu niečo lepšie v tom živote udeje. A dnes vnímam to manželstvo naozaj a spolužitie teda s druhým človekom ako nutné na kompromisy. Že každý sme samostatná ľudská bytosť a máme svoje ciele, plány, túžby, problémy a tí dvaja by mali hľadať cestu k tomu, aby vnútri vznikla silná bunka, ktorá bude musieť tak či tak čeliť kopec veciam, ktoré budú z externého prostredia. A možno dnes tí ľudia idú rýchlejšie od seba, jak by mali. A tiež si myslím, že chýba vôbec od malička vedenie ľudí k manželstvu a k rodičovstvu. Že v školstve už tá výchova malinkých detičiek by mala mať prvky, aby postupne ich niekto pripravil na tú rolu. Si zober, že ani tú matku nikto nepripraví na to, aby bola najlepšia možná matka. Že otehotne a potom sa s tým borí sama. Ja si myslím, že systémovo to je celé zle nastavené, že ľuďom by bolo potrebné pomôcť v tom, aby dokázali lepšie zvládať a zvládať aj manželstvo. A pomohlo by to všetkým, lebo rozvod je trauma, fajn. Minimálne pre jedného teda. Vieš o sebe, alebo vieš o nejakých obmedzujúcich presvedčeniach, ktoré máš dodnes, ktoré si uvedomuješ, že sú stále v tebe? Alebo je niečo, čo si uvedomuješ, že ťa na úrovni myšlienok stále zväzuje? To je moja obľúbená téma, vôbec sledovanie to, čo aj sám školím, aj čím som prešiel za tých 27 rokov podnikania a teda veľmi intenzívneho života. A stále pokračuje ten experiment, veď sme sa o tom rozprávali aj my spolu, že na sklonku života chcem o tom napísať knihu o tejto štúdii. Aj to moje myslenie sa vyvíjalo. Na začiatku kariéry bol extrémne silno orientovaný na to, že som výnimočný, že jednoducho nad druhými ľuďmi mám nejakú výhodu. Potom som sa upratal, bol som veľmi silný, nazvem to, že demokrat, dával som priestor ďalším manažérom a chcel som vybudovať slobodnú firmu. Niektoré tie projekty dopadli kvôli tomu veľmi zle, veril som iným veciam. Takže vyvíja sa to v mojej hlave, vyvíjajú sa veci, ktorým verím a ktorým neverím. Pozorujem ostatné myšlienkové prúdy, to nazvem, a ostatných šikovných ľudí. Niekedy si poviem, že je lepšie byť nevedomý a nemať toľko vedomostí a len slepo veriť niečomu a to ti zabezpečí úspech a lepší život. Niekedy to prílišné premýšľanie nad vecami ťa len zase zamotá. Takže určite mám nejaké limitujúce presvedčenia, ale nevnímam tie veci nejako tragicky alebo mantinelovo, alebo že by som to nejak silno potreboval prežívať, lebo som videl za tých
30 rokov života, že sa vyvíja tá myseľ, že sa vyvíjam v zmysle, čomu naozaj verím, čo je pre mňa dôležité. A takto ma to baví aj ďalej. To, čo sledujem teraz a nad čím veľa rozmýšľam, sú tzv. Pozitívne šťastné náhody, čo bola kniha Faktor šťastia, ktorá hovorila o tom veľkom psychologickom výskume a o fenoméne šťastnej náhody. A toto je teraz taká moja obľúbená téma, že som sa na to napojil, že si to vedome sledujem a vedome všímam, akým spôsobom, keď máš ten silný zámer k niečomu, ako sa ti dejú pozitívne náhody. A to sa netýka len biznisu, ale aj všeobecne žitia. Takže uzavriem to tým, áno, určite mám nejaké limitujúce presvedčenia a s tým pracujem, pretože teraz je moja vízia, že do 3 rokov chcem vybudovať 100 miliónové firmy. A tiež na začiatku tejto cesty som mal v hlave tú ako keby protimyšlienku, že Peter, ale dá sa to do 3 rokov vôbec? Je to realistické? Dokážeš? No, ak toto nazveme limitujúce presvedčenie, tak áno, bolo tam a potláčam ho vedome a hovorím si why not a idem za tým a pracujem s tou myslou a pozorujem, čo to spôsobuje v tom dennom živote. Myseľ je super téma, je to tiež jedna z tém, ktoré máme spolu radi a ja ešte pri nej ostanem. Všetci máme myšlienky, ktoré sú nežiadané, ktoré k nám prichádzajú niekedy aj opakovane a nevieme ani odkiaľ prichádzajú a vkradajú sa k nám nejakým spôsobom cez tie myšlienky pochybnosti alebo strachy. Niečo, čo nás vyrušuje. Je niečo, čo vedome pozoruješ na tej tvojej mysli alebo v tvojich myšlienkových pochodoch, čo ti tam prekáža alebo čo ti napríklad nedáva spávať? S čím sa ty stále potýkaš? Na tej úrovni akože denného žitia nie. Že skôr u mňa sú to až filozofické otázky o fungovaní sveta v zmysle riadenia štátov, riadenia teda ľudskej spoločnosti. A ne, že by mi to nedávalo spávať, lebo to neriešim, čo neviem ovplyvniť, ale mrzia ma tie veci. Že keď sa pozerám na vývoj ľudskej spoločnosti a na to trápenie, ktorým svet prešiel a prechádza, tak mi je ľúto, že sme ako ľudstvo zatiaľ nevymysleli lepší spôsob, ktorý by viac ľudí spravil šťastnými a spokojnejšími a našli by tú svoju cestu. A to sú myšlienky, ktoré mám rád, ale dneska som veľmi silno koncentrovaný na biznis a moju myseľ a to, čomu sa majoritne denne venujem, fokusujem na ten základný zámer, ktorý mám vybudovať 100 miliónové firmy. To je vlastne môj dnešný vnútorný program, kde si strážim fokus a tam, keď prichádzajú pochybnosti alebo akékoľvek myšlienky, ktoré mi subjektívne ja vyhodnotím, že mi nepomáhajú na tej ceste, tak ich vytesňujem. Takže učím sa naozaj pracovať s hlavou. Principiálne veľmi, veľmi dobrá myšlienka kedysi ešte od Stephena Coveyho bola, že okruh záujmu, okruh vplyvu. A toto je jedna z najsilnejších vecí, ktorú v živote som mal možnosť od niekoho iného počuť a osvojiť si. A dnes tu mám tak, Peter, rieš iba tie veci, na ktoré dokážeš mať vplyv. Lebo tá frustrácia vzniká z toho, že ťa štve, že niekto zabíja veľryby v Grónsku a ide ťa to celé zožrať, ale tvoj vplyv na to je minimálny. Takže buď poď na tom začať pracovať, aby si zväčšil svoj vplyv a jedného dňa zachraňoval tie veľryby, alebo naprvu sa pozri na lavičku pred tvojim domom a všimni si, že je rozbitá, tak ju oprav. Lebo na to máš dosah. No a toto mi je bližšia filozofia, ako stavať nejaké vzdušné zámky. Jednoducho tie myšlienky budú povzbudivé v hlave a budú frustrujúce v hlave. My sme živý organizmus, chvála Bohu, a tých myšlienok sú tisíce. A práve naučiť sa s tým pracovať a pomôcť sám sebe je podľa mňa veľmi, veľmi zdravé a prospešné. Takže u mňa to je, čo identifikujem, že mi v tom myslení vadí, tak to vytesňujem. Na strane druhej ešte musím skonštatovať, že som sa naučil počase mať rád opozitné názory.
Všimni si jeden fenomén, že ľudia, keď raz, veľmi pekne to rozpísal Kahneman v knihe Rýchle a pomalé myslenie, že to rýchle myslenie, tie rýchle uzávery, ktoré ľudia robia ľudské mysle, ich vedú k tomu, že nemajú radi opozitný názor. A práve v dnešnej spoločnosti je absolútne za mňa neustáteľné, že sa ľudia nevedia normálne porozprávať. V tom zmysle, že ja verím A, ty veríš B a poďme sa v kľude o tom porozprávať. Ale dnes je, ty veríš A, takže si dement, alebo ty tomu vôbec nerozumieš, alebo opačne, ty veríš B. A pritom to myslenie, to, čo máme iné od zvierat, veď to je tá obrovská sila ľudstva. Keď si pozrieš v histórii ľudstva, čo dokázalo ľudské myslenie a kam sme sa posunuli dnes, že my pripravujeme raketu, aby sme sa dostali na Mars, alebo že ľudia si lietajú len tak a zažijeme turistiku vo vesmíre. A čo všetko sme dokázali vymysleť týmito hlavami. A sú to tie isté hlavy, ktoré prežívajú frustráciu, sú naštvané, keď vonku prší, sú naštvané, keď sa zvolí nejak ináč. Je to fascinujúce. Teda upratanie si myšlienok, tých, ktoré ťa povzbudzujú a tých, ktoré ťa challengujú. Ja dnes vnímam, že potrebuješ obidvoje. A je dobré mať pozitívny vzťah k obidvom týmto stranám, že si yin a yang, je v tebe dobro aj zlo, je v tebe aj úspech aj neúspech a teda je v tebe automaticky aj pozitívna, ale aj negatívna myseľ. A snaž sa s tým pracovať, vysporiadať a nájsť si svoju životnú filozofiu a to je to, o čo sa snažím. Myslím si, že zásadný vplyv na náš život má to, čo robíme, keď nás nikto nevidí. Ako pracujeme, ako teraz sa bavíme s vlastnými myšlienkami, ako pracujeme s vlastnou energiou, ako spracovávame emócie a ako sa správame sami k sebe vo svojom vnútri. Je to aj z mojich skúseností, ja spolupracujem s vysoko výkonnými ľuďmi, či už sú to športovci, alebo umelci, alebo biznismeni a je to niečo, čo som si všimol a čo ich spoločný menovateľ. Títo ľudia majú dobre navnímaný a dobre zvládnutý svoj vnútorný dialog. Vedia pracovať so svojím vnútorným hlasom. Ľudia sa na to často pozerajú ako na niečo, čo ich obťažuje, alebo čo im vadí, od čoho radi unikajú, spochybňujú to a nechcú byť konfrontovaní sami so sebou. A z vlastných skúseností viem, že je tam veľa nepekných vecí, ktoré človek sa o sebe dozvie, alebo ktoré sa vynárajú pri takom hlbokom ponáraní sa samého do seba. Môže to byť aj hlas niekoho iného, ktorý sa v nás ozýva. Môže to byť niekoho iného vnímanie toho, aký by sme mali byť, alebo ako by sme sa mali správať. Nemusí to byť naša myšlienka. Aj toto podľa mňa je dôležité odlišovať, ktoré myšlienky nám možno ani nepatria a o tom nevieme. A ja to vnímam ako takú zásadnú vec pre ľudské šťastie, pretože každá z tých myšlienok, ktorú máme, vytvára nejakú fyzickú reakciu. A prejavuje sa na našom tele, na našom zdraví. A ono je to skutočne dialog, ten vnútorný hlas. Ono je to obojsmerná komunikácia. Je tam niekto, kto sa ti ozýva a ty na to odpovedáš. Dokonca niekedy to je symfónia viacerých hlasov ako keby a ty si máš možnosť ich prizvať k stolu a sa s nimi jednať s nimi. Negociovať s nimi o tom, čo bude ďalej. Ako to máš ty? Ako vyzerá tvoj vnútorný dialog? Aké hlasy tam máš a ako s nimi pracuješ? Rozdielme to na dve časti. Vrátim sa k sebe v kontexte tvojej otázky. Pociťujem ale potrebu zovšeobecniť túto tému a podeliť sa o moje pozorovanie, kde si myslím, že sa robí jedna zásadná veľká chyba, ktorá ľuďom môže nie pomáhať, ale ubližovať. Podľa mňa ľudská myseľ je tak zložitý organizmus a je nutné veľmi opatrné našlapovanie pri radách druhým ľuďom, pretože nikto z nás nevie, absolútne nevie, ako rozmýšľa ten druhý človek.
A práve častokrát neporozumenie vzniká z toho, že my si myslíme, že druhá strana si myslí, že rozmýšľa takisto ako my, lebo my poznáme len jeden algoritmus rozmýšľania. Keď sa na to ale pozrieš z pohľadu vývoja ľudskej bytosti, prvých 7 rokov to malé dieťa má úplne inú frekvenciu v mysli. Prvé 2 roky a potom ďalších 5 rokov. Za dané obdobie to okolie, ktoré žije okolo toho dieťaťa, veľmi silno vyformuje jeho vnútorný dialog. Vyformuje jeho schopnosť navnímavať, čo je dobré, čo je zlé, čo sa má, čo sa nemá. Dostane k DNA výchovu a dostane feedback od svojho okolia. A teraz my sa stretneme v dospelosti 10 ľudia a rozprávame sa o tom, kto čomu verí a kto má aké myšlienky a tak ďalej, ale to je nerovný boj. A teda ja sa zamýšľam nad tým, ako si vzájomne pomôcť ako ľudské bytosti odpovede s väčším porozumením. S väčším porozumením pre rozdielny typ myslenia a rozdielny typ interného dialógu. Okrem toho si zober, že tú schopnosť tvojho interného dialógu ovplyvňujú traumy z detstva. Takže keď sa stretnú dvaja ľudia, vlastne nie je jednoduché, aby mali rovnako zladené svoje interné dialógy a myslenie, takže na tom porozumení musia pracovať. A v mojom prípade unikla mi myšlienka teraz presne na reakciu na tvoju otázku, že keď mi vieš nejako pomôcť, tak... Ja ťa doplním. Myslím, že toto je niečo, čo mi je blízke a čo je celkom aj vtipné, lebo v zásade, keď sa rozprávajú dvaja ľudia, tak sa rozpráva moja predstava o tom, kto som ja, s mojou predstavou o tom, kto je ten druhý. Áno. Potom to, kto som ja naozaj, s mojou predstavou o tom, kto je ten druhý, a potom ja naozaj s tým druhým naozaj. A plus toto je ešte aj z druhej strany. Jeho predstava o tom, kto je on alebo ona, z jeho alebo jej predstavou o tom, kto som ja. A čiže sa rozpráva asi 8 ľudí naraz v jednom dialogu. A to je asi fascinujúce. No len ťa poprosím, že poďme vytiahnuť tú finálnu otázku naspäť, lebo tým, že som išiel do takého širokej konštatácii, tak mi unikla tá myšlienka, ktorou som chcel reagovať na tvoju otázku. Takže moja otázka bola, ako vyzerá tvoj vnútorný dialog? Aké sú tie hlasy? Ako na ne odpovedáš a či ich dokážeš rozdielovať? Toto mi patrí, to mi nepatrí. Toto som starý Peter, toto je nový Peter. Toto hovorí strach, toto je ego, toto je niečo, čo nepoznám, ale idem na to teraz ja reagovať a idem mať s tým dialog. OK. Nejak zase, že hlbšie tieto veci som neriešil a neriešim. Ten vnútorný dialog, ktorý máme všetci a je blízky teda ľudským bytostiam, nehávam plynúť a on sa mení tým, ako sa ja mením, alebo ja sa mením, ako sa on mení. Neviem. Avšak mám akože najjasnejšie, jak som kedy mal. Takže človeče, neviem ani nejak hĺbšie sa teraz nad tým zamyslieť a rozoberať to. Tá moja hlava, jak sa ráno zobudím, má jasné zadania. V princípe spracúvam veci, ktoré sa okolo mňa dejú. Mám na to určité nástroje, ktoré ma motivujú. Niekedy mám náladu na veľmi silné citáty, tak mám záložku, pozerám si citáty, mám obľúbené knižky, ktoré počiarkujem a keď potrebujem, tak siahnem po tých myšlienkach znovu a oni mi vlastne pomáhajú tie vonkajšie myšlienky transformovať to moje vnútro. Mám rád tzv. Power vety, som to nazval, silné myšlienky, ktoré si zbieram. Čítam knihu s perom a na kraj si píšem, keď narazím na nejakú power myšlienku, tak si ju poznačím a snažím sa ju získať ako svoju, aby bola súčasť môjho nového ja. A veľmi mi to pomáha. Sú to fantastické veci, ktoré potom spôsobujú, že sa ti upravuje aj ten vnútorný dialog. Poviem príklad. Pred 25 rokmi Enkelmanová kniha S radosťou k úspechu, jedna z prvých, tam bola myšlienka všímavosť posilňuje, nevšímavosť oslabuje. A teraz ten vnútorný tvoj dialog, to vnútorné ja x-krát potom narazí na to, že bacha, Peter, všímavosť posilňuje, nevšímavosť oslabuje. Takže
čo si budeš všímať, kam budeš dávať energiu, odtiaľ sa ti vráti všímavosť, vráti sa ti energia. To ma zase upratovalo v tom dennom všímaní si druhých ľudí, nielen seba, v blízkom okolí, s ľuďmi v práci. Čiže dobrá téma, to je dobrá otázka, že či ten vnútorný hlas sme vlastne my, že či ten vnútorný dialog si vlastne ty alebo nejsi ty. Ale nechcem ísť až tak hlboko, aj preto, že niekedy tie veci podľa mňa ľudia príliš rozpitvávajú a príliš chcú ísť hlboko a zamotajú sa v tom. Ja len skonštatujem, že mám obrovský rešpekt pred duševným zdravím a pred tým, ako ľudia rozmýšľajú a prečo tak rozmýšľajú. A znova by som sa oprel o to, že určite by prospelo ľudstvu, keby od jasličiek malé deti mali najlepších možných učiteľov, učiteľky, ktoré by na nich vplývali. Určite by pomohlo, keby rodičia dokázali byť v lepšom kľude. A to všetko by vplývalo na to, aká dospelá bytosť vyrastie a ako zdravý bude mať ten vnútorný hlas a vnútorný život. Ty si pred niečo vyše rokom aj s tvojou Evkou ste prišli na Bali, kde my žijeme. Veľa sme sa rozprávali. A zvedel si sa mi s jedným silným zámerom, ktorý máš. Povedal si mi niečo v duchu, som odhodlaný znovu zarobiť veľa peňazí. A mňa to zaskočilo. Keby si tú myšlienku už ďalej nerozvinul, tak by som sa na to asi pozeral inak. Ale povedal si mi aj o tvojom prečo, ktoré vnímam ako veľmi silné prečo. Môžeme sa k tomu teraz dostať? Jasné. Je to v tom mojom podnikateľskom príbehu som spoluvlastnil desiatky firiem v 5-7 krajinách. A nie každá tá firma bola úspešná, nie každý ten projekt. A tam, kde som bol v majoritnej pozícii, tak tie firmy si ovplyvňujem sám a za ne zodpovedám majoritne ja, ale bol som aj minoritný akcionár. A tie firmy nedopadli dobre a mali sme tam aj externých investorov a tí majú dnes problém, pretože tie firmy majú problém. No a tak tá moja novodobá vízia, ten reštart v biznise, bol aj silno ovplyvnený tým, že chcem zarobiť veľa peňazí, aby som dokázal tým klientom pomôcť a dokázal kompenzovať ich prípadné straty, ktoré mali v danej línii, aj keď akože právne na to nemám žiadnu povinnosť, ale morálne a ľudsky to tak cítim. A to som mal vtedy na mysli, keď sme sa stretli, že dnes sa otvorene priznávam k tomu driveru, ktorý dnes mám. Je to snaha vybudovať hodnotné firmy, ktoré dokážem potom predať v časovom horizonte 3 rokov. No a darí sa mi v tom a som tiež v tom sledovaní tých princípov budovania úspechu, o tom, o čom sa bavíme, nastavenia mysle, denného driveu, pozitívnych náhod a podelím sa pri tejto príležitosti s tým, že znovu som sa presvedčil, že kľúčovou charakteristikou pre ľudský rast, a teraz myslím ten biznisový, je crystal clear zámer. Že čím jasnejšie má ľudská bytosť v tom, čo chce dosiahnuť a prečo to chce dosiahnuť, tak tým zvyšuje extrémne pravdepodobnosť, že sa to podarí. A toto je niečo, čomu dnes absolútne verím. A je za tým veľmi silná pozitívna emócia. Ak sa mi to podarí, urobím veľa ľudí šťastnými a spokojnejšími a to ma drivuje. A taktiež ako podnikateľ pociťujem výzvu v dnešnej dobe. Ten trh sa enormne mení a zmení. Takže je to aj osobný challenge po 27 rokoch intenzívneho podnikania znova sa reštartnúť a povedať si, tento raz urobím väčšiu firmu ako kedykoľvek predtým a potom idem. Takže je to tak. Myslíš, že príde bod alebo čas tvojho života, kde už budeš mať dosť, kde už nebudeš chcieť viacej, nebudeš chcieť prekonávať samého seba a plánuješ v nejakom veku alebo v nejakej fáze mieru uspokojenia si stanoviť jasne a povedať, OK,
toto je, tu stačí? Áno, jasné. Ono, aj v mojom okolí ľudia hovorili, že ty neprestaneš nikdy a je to v tebe a ty to stále potrebuješ. Nie je to dnes tak. Ja som upratanejší ako kedykoľvek predtým. Mám úplne jasno v svojej 5-ročnej vízii a po splnení môjho cieľa, ktorý som jasne parametrizoval 100 miliónmi, tak o väčšinu z tých peňazí sa podelím. Viem, že dnes nepotrebujem a nedáva mi zmysel mať Ferrari a súkromné lietadlo. Ten život skôr vnímam za šťastnejší, keď človek nájde svoj vnútorný kľud a harmóniu. A na to nepotrebuje desiatky miliónov eur. Takže mám úplnú jasnú víziu, čo chcem robiť potom, keď skončím tú hlavnú podnikateľskú činnosť. A zvažujem tam niekoľko vlastne scenárov svojho ďalšieho života. A pri tom rozhodnutí si chcem urobiť sabatikál, prísť za tebou na Bali a porozmýšľať, porozprávať sa s hviezdami, že ktorá tá ďalšia línia ma posunie ďalej. Ale dnes už viem povedať, že nie je to robenie biznisu. Že skoro 30 rokov podnikám a viem, čo to dáva a čo to berie. A dnes tvrdím, že možno tým cieľom ekonomického úspechu by mala byť sloboda. Že by človek vlastne vďaka peniazom prestal sa zaoberať peniazmi a mohol v sebe nájsť úplne iné danosti alebo využiť tie danosti, ktoré má v prospech druhých ľudí, v prospech svojej rodiny, v prospech niečoho iného. A aj v tom je ten život krásny, že v princípe kedykoľvek sa vieme rozhodnúť, že urobíme ten switch a prejdeme na niečo iné. A viem, že to moje okolie vníma, že no, však jasne, potom uvidíš a ty stále pôjdeš až do 80-ky. Uvidia, že mám v tom úplne jasno a mojou vášňou sú knihy a štúdium a to je to, čomu sa chcem hlavne venovať o 5 rokov od teraz. A na to sú naviazané potom moje ďalšie aktivity. Na koľko percent si myslíš, že naplňaš svoj životný potenciál? Otázka je, čo to je životný potenciál. Lebo jedna z teórií hovorí, že každý robí najlepšie, ako vie. Moja životná skúsenosť mi ukázala, že keď máš silného mentora, trénera, veď každý špičkový športovec má svojho trénera, má svoj tím, ktorý mu pomáha, aby dostal zo seba viacej. Takže určite nie som na svojom strope, kam sa budem vedieť dostať, ale v niektorých aktivitách som na strope toho, čo som dnes schopný robiť. Napríklad z pohľadu riadenia firiem je to stále pre mňa výzva. Obdivujem ľudí, ktorí vedia lepšie vyberať ľudí k sebe, ktorí vedia lepšie delegovať, ktorí vedia pri menšom strese riadiť väčšie celky, väčšie firmy. Ale verím na to, že je to zručnosť, v ktorej sa viem zdokonaliť, v ktorej sa viem posunúť ďalej. Tak stále to vnímam tak, že strop nemám tu na hlave, mám možnosť sa posúvať, niečo ide rýchlejšie, niečo ide pomalšie, ale a dokonca to je aj moja životná filozofia, že chcem rásť celý život. Tá jedna línia z Balance 5 je skrátka KSUAR. Konštantne sa učiť a rásť. A v tom sa vnímam ako ľudská bytosť, že som za to vďačný, že vlastne tak funguje ľudská bytosť. Že môžeš na sebe pracovať, že sa môžeš zdokonalovať, že sa môžeš posúvať, že môžeš byť lepší človek, že môžeš byť lepší otec, že môžeš byť lepšia matka, že môžeš byť lepší kolega, že môžeš byť lepší šéf. To je úžasné, že vlastne nie sme na strope svojho potenciálu. Podľa mňa nikto na svete nie je na strope svojho potenciálu. To je zaujímavé. Keď sme sa spoznali, tak ja som navnímal jednu tvoju myšlienku a dodnes vo mne rezonuje a celkom ma fascinuje. Povedal si, bolo by odo mňa príliš sebecké, keby som sa staral len o vlastnú rodinu. Vnímal si tým pádom tvoj potenciál alebo tvoj dar, že chceš ešte niečo viacej v živote dosiahnuť? Alebo chceš ten okruh tvojho vplyvu
a záujmu rozšíriť nad rámec tej rodiny, lebo inak by to bolo príliš sebecké. Ako to vnímaš dnes? Tam sa dostávame až k zmyslu života, hej, pri riešení tejto otázky. A to je niečo, čo sa vo mne vyvíja roky a bude vyvíjať stále. Jedna vec je dokázať sa vysporiadať so smrteľnosťou a tým, že každý život je vlastne cestou k smrti. Moja slovenčinárka nám to raz povedala, mali sme, 15-16 rokov, že život je vlastne pomalá cesta k smrti. Hodne motivačné to bolo, pamätám si to celý život, ale je v tom pravda, tak to je. A mám extrémne rád túto tému, lebo otázka je, že čo má vlastne v živote zmysel. Je, že keďže keď ten život je konečný, tak o 500 rokov koho bude zaujímať, že žil XY a čo urobil. A respektíve čokoľvek urobíme, aj tak to po nás niekto môže zmeniť k horšiemu a tak ďalej. Takže je fantastické to, že človek môže hľadať svoj zmysel, svoju filozofiu a u mňa sa to vyvíjalo tým, že som chcel jedného dňa zachraňovať celý svet, že som bol brutálne frustrovaný z politickej situácie na Slovensku a dnes aj vo svete, že potom si konfrontovaný tým, že čo ideš riešiť vesmír, keď ti poriadne nefungujú tvoji najbližší a tvoje interakcie s nimi. A stále si kladiem tú otázku, že čo je vlastne povolanie ľudskej bytosti a tej ktorej bytosti. A prečo sme sa tu vyskytli a čo je naša úloha, keď už sme sa tu vyskytli. A možno nie je žiadna, ale naša úloha je ju nájsť tú úlohu, alebo ten zmysel. Čítal som aj Viktora Frankla, veď on je taký akože veľmi obľúbený aj pre speakerov. Viktor Frankl bol zakladateľ logoterapie, 3. školy psychoterapie z Viedne a odovzdal svetu veľmi zaujímavú myšlienku, vyťahnem tú, ktorá vo mne rezonuje, že keď človek nájde zmysel, tak sa mu všetko vlastne zmení v rámci jeho života a dokonca on hovoril, že keby život trval večne, stratí zmysel. Takže tá smrť a smrteľnosť mu dáva priestor na to, aby mal zmysel. A sú to filozofické veci, ale však od toho máme mysle a mozgy, aby sme filozofovali nad životom. No a dnes to mám tak naozaj, že mám tú prioritu byť najlepším možným otcom a manželom a taktiež si dávam ale otázku, ako viem pomôcť svetu. Ako viem odovzdať zo seba niečo, čo bolo mne dané, čo som v sebe objavil, čo môžem rozvíjať a môžem sa o to podeliť. A čo je fantastické na dnešnom svete, lebo veľakrát počúvame len negatíva o sociálnych médiách a o tom, čo spôsobuje digitalizácia, smartfóny a tak ďalej. A to je zase úžasné, že vždy sa človek dokáže pozrieť dvomi spôsobmi. Jak sa hovorí, kto chce byť, palicu si nájde. A ja sa pozriem teraz na ten digitálny svet cez pozitívnu optiku a skonštatujem, že nikdy v histórii ľudstva neboli také lacné a dostupné hodnotné myšlienky. Že keď si zoberieš vývoj ľudstva, keď ešte boli kasty, keď vlastne boli poddaní a boli ľudia, ktorí im vládli, čo je do značnej miery silná nespravodlivosť v rámci vývoja ľudstva. Prečo má byť jeden nadradený druhému? Ale nepôjdem teraz tam, ale pozriem sa na to, aké je fantastické, že dnes aj ľudia, ktorí nemajú veľa peňazí, majú veľa hodnotných myšlienok k dispozícii. Ale znovu narazíme na schopnosť myslí a mozgov spracovať tie informácie, využiť, vyťahnuť si z nich tú esenciu a dokázať ju implementovať v svojom živote. Takže áno, dnes moje ambície sú za prvé rodina, za druhé vybudovať úspešné firmy a za tretie venovať sa podpore a možnostiam druhých ľudí. V tomto prípade ja som zameraný na malých a stredných podnikateľov, ktorých sa snažím inšpirovať a drivovať, aby mali menej stresu a lepšie výsledky. Lebo to sa dá tým, že človek na sebe pracuje a naučí sa nové veci.
Jedna z vecí, ktorá ma zaujíma na ľuďoch všeobecne, ale veľmi ma zaujíma aj na tebe a už som sa ťa chcel dlhšie opýtať. A uvediem to tým, že ako človek, ktorý si stanovuje ciele, ktorý podáva veľké výkony, ktorý tie ciele dosahuje, ktorý má ambície a má veľký drive, ako sa odmenuješ, keď sa ti niečo podarí? Za väčšie, menšie veci, kľudne aj niečo, čo len v tom dni zvládneš, sa ti niečo nechce spraviť a urobíš to. Ako sám seba odmenuješ za veci? Tak v minulosti to bolo, že som si vždy niečo kúpil potom, aj keď vyšiel projekt a firmy zarobili a ľudia zarobili, no tak som si doprial nejakú odmenu. Dnes je pre mňa najväčšou odmenou čas. Že mať naozaj kľud a čas a odmenujem sa tým, že sa snažím vypnúť a zoberiem si knižku a cez tú knižku sa vlastne dostávam do úplne iného sveta, do úplne iného myslenia a v tom aj cítim silu kníh, aj keď na strane druhej tá vlastne kniha ťa odvádza od toho žitia tu a teraz, avšak potom ja si z tej knihy vyťahujem veci, ktoré mi pomáhajú žiť lepšie tu a teraz. A to je pre mňa najväčšia odmena, takže vždy, keď mi niečo vyjde, mám ten algoritmus a používam ho. Keď vyjdú veci, človek by sa mal odmeniť, mal by prežiť tú svoju radosť z toho, ale znovu nepreceňovať to, lebo život ide ďalej a staré úspechy, ja volám, že partizánske zásluhy a tie nikoho nezaujímajú. Nikoho nezaujíma, že pred 20 rokmi si niečo dokázal. Otázka je, kde si dnes, čo robíš, aká je tvoja pridaná hodnota a preto je to vždy pre mňa skôr také, že idem na dobré jedlo napríklad s ľuďmi, ktorých mám rád alebo tá kniha. To je také pre mňa najsilnejšie. Ja si myslím, že to veľa hovorí o človeku, že ako sa odmenuje. Taká informácia, ktorá toho človeka viac priblíži. A mne sa páči ten tvoj algoritmus, ty sa vlastne odmenuješ seba rozvojom, keď si kúpiš knižku a prečítaš si ju. Ty vlastne sa odmenuješ niečím, čo ťa vedie k ďalším možnostiam a k ďalším možnostiam sa zase odmeňovať. To je také perpetuum mobile, ktoré si vytvoril a to je super podľa mňa. A otázka, ktorú mám teraz na teba je, keby neexistoval strach, čo je jedna vec, ktorú by si urobil, keby nebol strach tvojou prekážkou? No, otázka je, kde mám niekde strach, alebo ktorý druh strachu, alebo strach z čoho. Ja mám pred vecami skôr rešpekt, to je slovo, ktoré som si tak osvojil. A strach ako emócia, ktorá je ľuďom daná v tom samoochrannom mechanizme, ktorý máme v sebe, ťa má vlastne chrániť. No a to som, z môjho pozorovania máme to posunuté ako ľudia. Ja mám napríklad strach z výšok, ale ak mi teraz položíš otázku, keby si nemal strach z výšok, išiel by si sa prejsť niekde po zábradlí na 20. poschodí? Odpovede nie. Akože aj keby som nemal ten strach, nemám túto potrebu. Takže za tie roky som sa vycvičil, že nepociťujem strach, že to je emócia, ktorú nepoznám bežne a nezaoberám sa ňou. Možno, prepáč, si to preformulujem, že čo by som urobil, keby som mal veľkú odvahu, keby som veril, že veci výjdu a nemôžu zlyhať, tak by som chcel, aby svet fungoval lepšie. Chcel by som, aby bol viac spravodlivejší. Chcel by som, aby nastala väčšia rovnosť medzi ľuďmi, lebo život podľa mňa nie je fér. A to, ako rozdá karty, nie je spravodlivé. Na to jeden z mojich kamarátov povedal, dokedy ľuďom slúbil, že život bude spravodlivý. Na tej úrovni prírody a práva silnejšieho a toho, jak sa rodíme ako rôzne schopní ľudia, a už to samo o sebe je lotéria.
Takže keby som mal veľkú odvahu, chcel by som zmeniť svet k lepšiemu. A áno, predtým mám strach si povedať, idem zmeniť celý svet. Nejdem. Lebo mám strach. Ak si môžem dovoliť povedať to, tak ja si myslím, že ty ho meníš k lepšiemu už len tým, že meníš seba k lepšiemu. A ako jeden mudrý človek povedal, tak to je najväčšia možná miera, ako môžeme zmeniť svet k lepšiemu. Cez samého seba. A to, ako ovplyvňujeme iných ľudí. A to robíš ty skvele a to je to, v čom si dobrý. Ja by som v tomto čase chcel ti nechať ešte priestor, aby si povedal niečo, čo sa ti žiada, čo si ešte nepovedal, čo máš na srdci, čím by si to chcel nejakým spôsobom uzavrieť. Chytím sa tej poslednej myšlienky, že to dlhoročné štúdium a dlhoročná prax s ľuďmi a to filozofovanie o živote a o usporiadaní ľudskej spoločnosti zmenilo môj názor na veľa zásadných a základných vecí v rámci ľudského fungovania. A tým, že aj prednášam ľuďom a vyjadrujem sa, píšem texty, tak ja by som chcel ľudí povzbudiť, aby sme prijali v prvom rade tú nespravodlivosť, ktorá je. Že aby človek prijal to, že niekto jednoducho tie karty dostal lepšie. Niekto dostal tie karty lepšie, tak sa to javí, ale v skutočnosti ho to niekde dobehne inde. Že tie individuálne naše životy sú kombináciou šťastia, nešťastia, sú kombináciou DNA a výchovy, sú kombináciou fungovania našich myslí, sú kombinácia toho, kto má aké veľké IQ a kto má akú školu za sebou a koho kde stretol. Takže tie individuálne životy sú individuálne životy. A teda človek by sa nemal porovnávať s druhými ľuďmi. Ak mu to pomáha, ak ho to drivuje, áno, ale ak ho to frustruje, tak aby si ľudia uvedomili, že dnes žijeme dobu, ktorá ukazuje masky. A že mnoho ľudí, ktorí sa tvária, že sú na tom fantasticky, v skutočnosti to tak nie je a majú oveľa väčšie frustrácie ako ten človek, ktorý ich sleduje. A že každý z nás môže nastúpiť tú cestu, aby popracoval na sebe. A aby sa viac zaoberal sebou v prospech druhých. Ja hovorím, že buď pozitívny egoista, zlepší seba, zlepší svoje najbližšie okolie a tým vlastne zlepšíš celý svet okolo seba. A na strane druhej celá táto teória, aj teória pozitívnej psychológie a optimizmu a práce na sebe a motivácie naráža na to, že nemáme rovnaké východzie pozície. Že 100 ľudí si prečíta tú istú knihu, ale nenájdu tam 100 tých istých odpovedí. A teraz niekto sa pýta, prečo mne to tak nezopína, ako to zopína tebe. Odpoveď je, lebo je to jednoducho tak. Príjmi to, aký si a hľadaj tú svoju cestu k tomu, aby si bol viacej happy, aby si bol viacej v pohode. A aj v tom je nespravodlivo, že veľa ľudí to nemôže robiť. Takže zmenil som pohľad aj na to, že aká je úloha štátu a vlád v tom celom, ako sa majú ľudia. A poviem, že zatiaľ som našiel najlepší model a to je panovník, ktorý sa stará o svoj národ, ktorému nie je jedno, ako tí ľudia žijú, ktorý doslova kultivuje ten národ a snaží sa ich vzdelávať a posúvať niekde dopredu. A vo finále je to tak ale zložitá otázka, že uzavriem to tým, že keby každý dokázal aspoň o kúsok na sebe popracovať a povedať si, že sa v jednej jedinej veci zlepší, tak to bude lepší svet v globále. Lebo keď sa každý z nás zlepší o 1%, tak 8 miliard ľudí sa zlepší o 8 miliard percent, ak dobre rátam. Čiže tá metafora hovorí o tom, že našťastie nemáme strop nad hlavou a našťastie sú dnes dostupné silné myšlienky, ktoré dokážu človeku pomôcť. A v tom chcem popriať ľuďom a našim budúcim poslucháčom a sledovateľom tohto nášho rozhovoru, aby mali so sebou trpezlivosť a aby vykročili na tú cestu, ktorú oni budú cítiť, že je tá, po ktorej chcú prejsť vo svojom živote. To bola pekná bodka
na záver. Peter, ďakujem, bolo mi cťou a Ja ďakujem, díky, Majky. že si tak ochotne na tak osobné otázky bol ochotný odpovedať. Priateľko môj, opatruj sa na Bali. Majte krásny deň a vidíme sa, počujeme sa. Drž sa. Ďakujem. Za super rozhovor. Čau, ďakujem.